Prečo ste sa rozhodli kandidovať za poslanca? O post poslanca Mestského zastupiteľstva sa uchádzam o volebný obvod číslo 5. Volebný obvod číslo 5 je špecifický. Špecifický je tým, že zahŕňa požiadavky časti Žiar nad Hronom IBV a mestskej časti Šašovské Podhradie. V našom obvode je niekoľko systematicky neriešených problémov, ktoré pokladám za nutnosť, aby sme v najbližšom volebnom období riešili. Jedným z kľúčových problémov je veľmi problematický výjazd zo Žiaru nad Hronom, ktorý je tak frekventovaný a systematicky neriešený v časti Slnečná stráň. Je potrebné vybudovať osvetlený chodník pre obyvateľov časti Slnečná stráň z hľadiska ich bezpečnosti, ale aj z hľadiska bezpečnosti všetkých, ktorí prechádzajú touto lokalitou. Druhým zásadným problémom je komunálny odpad. Zaveďme čipový systém. Plaťme len toľko, koľko vyprodukujeme, nie v litroch, ale v kilogramoch.